Ideme teda na tú pláž, si natočíme cestu, potom to nejak zrýchlim do videu. Tu sú prvé bazény. Tu je hlavná budova, to na autobus chodí, či čo to je elektrobus, ale ja mám tučný pupek, tak ja sa prejdem peši. Dneska som troška pospal 11 hodín, na Slovensku 10. Tak dneska som do 10 spal, ty kokos. O polnoci som si šiel láhnuť. Katastrofa, budem mať preležaniny. Tam sú nejaké reštaurácie. Netuším čo. No. Takže cesta. A potom ešte tým smerom sú ďalšie bazény, tam sú aj tobogáne a rôzne kokotiny. Nič pre moje staré kolena. Tu sú nejaký family room. Keby som mal family, tak bývam tu. Potom no. Teplo je tu akože fajné. To môžem povedať, že leta stačilo asi teraz už. Keď som tu bol pred 4 rokmi sme tu boli o takomto čase. Bolo teplo, ale ne až takto, jak je teraz tu teplo. To je masaker, fakt masaker. Tu je 34-36 stupňov. A keďže teraz idem na pláž na ten najlepší čas, čase obeda, dá sa povedať, že keď je najväčšie teplo, to tam len chudy chodia, tak ale dobre, tam je pri tej vode, to je úplne ináč, jak u nás, keby bolo 37 stupňov, zase to musím brať. Vietor tu furt pofúkuje, to je klasika. No, teraz sme asi v polovičke, myslím. To je nejaký pokus niečo vytvoriť, ale netuším čo. Že toto sa snažili o čo vytvoriť tento scénár divný. Tam je nejaká chili zóna, ale tam sa nikto nečilil, že je tam teplo. Oni to tu ináč ešte taký rezortný, ale ešte aj rekonštruujú, dostávajú. A veľký, strašne veľký. Dúfam, že to natáčam. No, toto je taká dlhá ulička k tej pláži. Ja jej hovorím, že nekonečná. Tu vidíte miestne dievčatá. Mohol som ísť busom, ale ako hovorím, tučný som, musím chudnúť. To je nejaká lanovka, neviem, čo to je pokus o čo. Čo tu chceli na Gerlach ísť alebo kam. Neviem, toto nedáva mi to ani hlavu, ani petu. Tam v budove to končí. To asi není vidieť. No, toto je taká cesta na pláž, že som asi v polke. Trvá to celých 10 minút, chodí tu taký busík, ale ja chodím peši, keďže som tlstý. Tu je nejaký pokus o lanovku.
Neviem, či to je pokus na gerle, ale ide to z budovy, čo to sa tu snažili vymysleť títo miestni. Je to fakt teplo, ty kokos. No tu stojí ten autobus, ktorý teraz prešiel okolo mňa, ale hovorím, ja chodím radšej peši. No, je 11 hodín tu. Po 12, tak. Dneska som pospal, čiže idem na to najlepšie slnko na pláž. Normálni sa vracajú a chudí idú na pláž. Uvidíme. To je zase pokus nejaký robiť niečo nové, nejaký záliv, ale ono keď sa im táto voda nemení, respektíve je to takej zátoke, tak tá voda tu je taká kálna, keďže tu není, keďže to len zase také dva brehy, alebo jak by som to povedal, sem vstupuje. Tam evidentne budú izby, ale so vstupom do vody, ale neviem, či by som sa sem hodil. To je taká Dunajovina. No, toto je už pláž a to stávajú na novo tým smerom, sú ďalšie bazény a tobogány a pôjdeme sa pozrieť. No, tuto je taká reštaurácia, celkom fajn. Ideme si dať jeden gin tonic na obed, to je taká správna kombinácia. Tam sú tobogány ďalšie, ale to je zavreté. Či to tam rekonštruujú, alebo čo, netuším. Nedáva mi to tu ani hlavu, ani petu, tento Egypt. Toto tiež bol pokus o niečo, nejaký bar, ale asi im to nejde. Tak, netuším. Má to tu akože dve pláže. Jedna je naľavo, jedna je napravo. Tam na tom pravom je krajšie šnorchlenie, nejak na tom ľavom. To pravo som pozeral včeraj. Fotky som samozrejme omylom vymazal. Dneska prešnorchlujem túto ľavú stranu. A poďme sa teda pozrieť.